Hopa, zdraví vás, som Raďoch. A keď ma nevidíte, tak si dajte môj link. Teraz sa stretávame pri mojom ďalšom videu na Minecraft. No, ďalšieho gameplayu, let's playu podľa toho, koľko to bude mať lajkov na Minecraft. A vidíte to, že nám sa túto hru Minecraft verzia 1.4.6, najnovšia verzia. A uvidíme, buď to robím ako gameplay podľa toho, koľko to bude mať lajkov. Takže očakávam 15 lajkov a keď to bude mať 15 lajkov, tak potom pôjde mať ďalšie časy. Takže začneme asi na ktorom budem natáčať. Aspoň prvú sériu uvidíme podľa toho, že koľko nám to pôjde. Takže uvidíme. Tak. Takže začneme asi nem. Tak, ako vidíte, už som si niečo aj naťažil. Už som trošku začal mimo kamery, aby ste videli niečo. Že niečo mám. Mám diamantový meč, diamantový krompáč, mám nejaké brnko, nejaké veci v uhlici a nejaký môj domček, taký trošku nepekný. Trošku bol rozdelený, ale musel som to robiť tak a teraz to chcem, toto všetko mám plán, to všetko do toho rozbúrdať a robiť si z toho jeden pekný veľký domček. Tak. Prvá časť, táto bude zoznamovačná, trošku začneme. Takže ahojte, ja som Raďoch, budeme sa stretávať u gameplay na Minecraft. Zatiaľ to je jedno video na Minecraft, ale podľa toho, koľko to bude mať lajkov, tak to budem posudzovať a dávať dopredu. Takže uvidíme. A potom robím ďalšie videá. Takže dáme si zjem vás. Som tekvica, takže vidíte, že takto blbo to vidno, keď máte tekvicu. Ja kukláč. No takže, asi tak. Takže ideme na nejakých zombíkov. Hovno s našou tekvicou, ktorá nás ochráni na 10 metrov. Čin, čin, čin. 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 Takže ideme. Hopa, hopa. Čin, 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 čin. Čin, čin, čin. Čin, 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 yeah. Táto časť bude zoznamovačná, takže v tejto časti nebudeme robiť nič. Budeme si to užívať a budeme, niečo vám poviem o mne a o mojich záľubách. Takže viete, že videa natáčam na Amnéziu, Common Criminal, viete čo? A ešte teraz začínam a Slendermana, Slendiák, ktorého sa nebojím. Asi jediný. Lebo je to iná zasratá postavička, ktoré sa netreba báť, ale treba si pozrieť do očí a treba ísť proti nej, takže to robím vždycky tak, keď vidím proti sebe, tak idem proti nej a idem, že ja sa to nebojím. OK. Takže veci, takže veci nám zomrali. Vec, tu ide. Takže musíme si nájsť veci, môžu tam dia veci, takže dia veci nám treba. A tak. Oj. Táto časť bude mať nejakých 8-9 minút, 10 a podľa toho, koľko to bude mať lajkov, koľko to bude mať lajkov, tak podľa toho robím ďalšiu časť a budem sa stáť, že som iný. OK. Takže v ďalšej časti, keď bude na to dosť lajkov, 15 čakám, tak pôjdeme na ďalšiu časť a pôjdeme si predstavať tento tu domček, vidíte to, aký to mám domček? Tento domček, dám to preč, aby ste dobre videli. Domček, mám plán toto zničiť, dať tu jednu strechu, to trošku opraviť, aby nám to tu neliezlo, dať jedné dvere a takto opraviť. Tak to pekne zrekonštruovať na pekný domček. Ešte nejaké okná by sme tu mohli dať, aby to nebolo také neutúlne a mali by sme utúlny domček v džungli a potom sme išli na nie potom. Takže ďalší diel bude iba o stávaní domčeku, keď sa vám to nebude páčiť, kľudne nemusíte dávať like, komenty, dislajky.
poučím sa, ale viete, skončím Minecraftom, keď mi dáte lajky a nechcem skončiť. Takže je to na vás. Jestli sa vám to video bude páčiť, či nie, ale myslím si, že sa vám bude môcť páčiť, lebo ja mám rád Minecraft a ja ho mám veľmi rád, takže myslím si, že sa vám to bude páčiť. OK, takže dáme si tekvicu na hlavu, aby nám mali nejakú odolnosť proti zombíkom. Ja sa nebojím ničoho. Ježiši, mucha. Takže tak. Vidíte, tento server je mu privátny, keby si chceli IPčko, tak píšem do komentárov IP a môžete tam hrať zdarmo. Let's play na Minecraft. Minecrafto, let's play Jota. Minecrafto, let's play Jota. Minecrafto, let's play Jota. Bom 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 boniera. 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 Bom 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 bom. Minecrafto, klusuka matika. E buďa tu la kritika. Takže toto bola naučná ukážka jazyka smradocha. Niečo tu smrdí asi ja. Foj, nehambím sa. Neosprchujem sa ani pred videom. Foj, hádam vám nesmrdí doma zo mňa. Foj, to by som sa hamil. OK, takže pečieme si zadok. Ideme sa vyspať. Nemám sen, Ježiši. Slenderman. Slenderman. Už je deň, no super. OK, takže vidíte, krásna džungla, krásna tráva, krásne stromy, krásna príroda, vidíte, pochod romantické. Môj tieň si pekný, ide so mnou na rande, na sexy. Takže ideme si niečo ešte povedať. A pomalečky tento gameplay sa bude končiť na Minecraft a podľa toho, čo sa vám to bude páčiť, dajte like video, podľa toho, keď nie, tak nemusíte dávať like, dajte dislike, je mi to jedno, akože, ale budem smutný. A podľa toho, koľko to bude mať lajkov, čakám 15, tak to dám ďalej. Keď to bude 15 lajkov, dám ďalej video a naučíme sa tancovať Gangnam Style, takže nechajte si to ujsť. Takže, asi tak. Takže, takže asi tak to bude. A hľadám nejakú kravu, takže budeme tu natáčať niečo aj za kamerou a vidíte, že sa to bude môcť, takže uvidíme, ako to bude fungovať a ako to bude ísť. Ideme niekde na... Radšej by som privítal dom na lúke, ale viete, prasiatko. Ale no viete, no ale akože, jedno prasiatko, hľadáme si mesko. Neuteká šviňa! Šviňa, poď sem! Šviňa, poď sem! OK, máme 2 meska. A ešte jedno prasiatko. Tak. Je to tak veľa prasat. No, znovu je to veľa prasiatok. Opa, ja som Rambo, hej. Takže OK. Len si musíme dávať pozor na život, lebo mám celkom dosasné veci a nechcem na nich prísť. Takže dávajte mi lajky, prosím vás, keď sa vám toto video páči. A keď nie, tak vám zožeriem večeru a už nebudete mať čo jesť. A tak, zožeriem vám večeru. No a takže OK, takže čaute. A myslím si u vás a u mňa, že video bolo pekné. Som začiatočník, takže učím sa veľa, treba veľa rád. Takže prosím vás, píšte mi do komenty, čo mám zlepšiť, čo nie a ďakujem za... Čaute.